Hello everybody, vítam z tohto videa z hry Grow Garden a dneska vyrástli nám tie tulipány z minula, aj silver watermelon, aj kukurica, všetko nám vyrástlo, všetko to poberem. No konečne idem zase predať. Pozriem, čo je v shope. Bambus seeds. Dačo drahšie už potom asi nie. Bambus seedy kúpime všetky, lebo máme veľmi veľa peňazí, aj tak nám ešte ostane. A tieto slabšie asi už nejdem kupovať, lebo už ich mám veľmi veľa a iba mi zavadzajú. A potom to musím strašne dlho brať, aby som všetky poberal, takže tak. Počkám, dokým to vyrastie, ale to rastie celkom rýchlo. OK, už nám to narástlo. Tieto vzadu ešte nie, ale zatiaľ tieto môžeme pobrať. Poberiem všetky a uvidíme, za koľko ich predám. To sa po ňom dá liesť, to som nevedel. Tu nám asi naspäť narastie. Tuto za chvíľku máme tiež narastené. Zatiaľ môžem ísť predať a dostaneme 54 000. To je už dosť veľa. Shop sa nám restokol, tak môžeme pozrieť, čo máme také. Tulipány by sme mohli, lebo tie vychádzajú veľmi dobre s cenou a predajú sa za veľa. A ďalšie drahé veci už tu nie sú. Môžeme ešte tomato seedy. Už nám asi aj možno narástli tie dva bambusy. To áno, už nám narástli. Škoda, že žiadna mutácia na žiadny bambus, ale to asi moc ani nevadí. Zatiaľ poberiem tieto blueberry. Môžem aj strawberry a pomaly by som začal ničiť tieto strawberrové kríčky, lebo v podstate oni už sú veľmi slabé pre mňa, takže zoberiem tieto jahody dáke tuto čo sú. Ale už by sme mohli tých zrušiť. Poruším ich, lebo už to není vôbec dobré, lebo iba s tým veľa roboty a nezarába to skoro nič, takže preto. Pobral som všetko, teraz môžem doničiť tieto posledné kriaky. Ja tie jahody ani brať nejdem, lebo sú ani nie také vzácne. Aha, tak to sa ešte ani brať nedá, hlavne sa nepomýliť. Tam bola síce golden, ale nevadí. Môžeme to aj skúsiť predať, za koľko to predáme, mohli by sme to aj za dosť predať, lebo bolo tam toho veľa. No na to, že tam boli samé blbosti, tak dosť veľa peňazí. Máme prvých 100 000. Shop sa asi ešte nestihol restoknúť. Môžeme pozrieť medzi drahé, nič tam také není. No a asi nič, môžeme kúpiť karotky len tak, možno narastie taká gigantická. Zasadil som tu tulipány, tie dúfam zarobia ešte dosť. Tu sú tie karotky, dúfam, že narastie aspoň dve veľké. A tulipány hotové, dúfam, že aspoň jeden veľký, zoberiem tu aj kukuricu. Tá by mohla byť tiež dosť drahá. Poberiem tu takú v pohode a teraz to idem predať a uvidím, že za koľko to predáme. Za 14 000. Shop je stále nerestoknutý. Shop sa nám restokol. Tu som zasadil nejaké veci, pár blueberry. Tu na jeden bambus som mal ešte v inventári a to má to asi jeden. Tuto strawberry jednu. A inak asi nič nebolo také dobré v tom shopu. Tu naberiem tieto blueberry. Ideme to skúsiť predať a uvidím, za koľko sa to predá. Za málo. Ideme počkať, dokým sa shop restokne za 2 minúty. Zatiaľ môžem toto pobrať a potom sa vám ozvem, keď sa shop restokne. Shop sa nám restokol, pridali tu tulipány, moje obľúbené. Poberiem všetky a uvidíme, čo tu ešte tomato seed, ten zoberiem, ten je celkom dobrý. A apple seed, to som ešte zatiaľ nemal. Môžeme to zasadiť, tu narástlo dačo, tuto zasadím zatiaľ. Tomato seed, no nevadí. Tulipány tie narastú rýchlo, tie zasadím tuto všade možne. Tulipány nám vyrástli, teraz ich poberem. Uvidíme, že za koľko ich predáme. Ten seed na apple asi ešte ani nenarastie toto video. Tak na budúceho videa mu môžeme pozrieť. Poberieme strawberry, tomato, všetko poberem. Dám tu menší timelapse. Asi idem porušiť tie blueberry, lebo strašne veľa to musí ťukať. V shope zatiaľ nič není, tak môžem zase počkať, dokým sa to restokne. Shop sa nám restokol, je tu tulipán, ten poberiem, tomato seedy a medzi drahšími tu asi nič není moc. Pre toto video by to bolo asi všetko. Do ďalšieho videa sa posnažím nafarmiť nejaké vzácnejšie seedy, napríklad Mythic alebo Legendary viac. A zatiaľ čau!